Dosť bolo tej vašej dúhovej pičoviny. Tu je realita od normálnych ľudí. Novembrové ráno ma budí ten tvoj grantový smrad. Zneužili ste 17. november, spravili z neho politický hrad. Polovica ľudí žere vašu revolúciu ako ja kebab, keď mám hlad. A ty na kolenách píšeš, ako chutí kokot, aj keď už poznáš tento fakt. Píš po chodníku krídou, ty malý progresívny klaun z Popradu. Kým ti ju nevezmu a nezmie dážď ako tvoju fejkovú kariéru. Tí, čo zo všetkých farieb vidia len dúhovú ako svoju piču na Grindri. Progresívna agenda i každodenný bizní, nenájdeš ich na Tindri. Nakresli Putinov kokot, voda to zmije jak ty tvoje ikve po tráve. O chvíľu budeš v Bruseli drhnúť hajzle, ty kriedový otrok kagáve. Riaditeľka prišla, pričitila progresívca príčinnému roklači na zemi ako mostým predala ho mešite. Darí na rebe má právo, kryje mu riť, robí zo seba kaku, Fico prišiel na debatu, vy ste sa zlakli jak stony pri výstrele z prachu. A Šimečka posiela výplatu. Tak píš po chodníku krídou, ty malý progresívny klaun z Popradu. Kým ti ju nevezmu a nezmie dážď ako tvoju fejkovú kariéru. Tí, čo zo všetkých farieb vidia len dúhovú ako svoju piču na Grindri. Progresívna je ich každodenný bizní, nenájdeš ich na Tindri. Nakresli Putinov kokot, voda to zmije jak ty tvoje ikve po tráve. O chvíľu budeš v Bruseli drhnúť hajzle, ty kriedový otrok na káve. Šimečka za granty z Bruselu poslal Múrovi kriedu aj scénár. Klakni si na betón, píš o kokotoch. Budeš slávny, ty platený kšeftár. Múro na proteste falošne rebe na rozladenej gitare. Liberáli mu v daždi tlieskajú jak priebaní, že skáče na progresívnom kare. Michal Muromurár, Darina Luščíková, Michal Šimečka, trojica opozičných kokotov! Krieda sa zmila, dážď prišiel a vy zostanete navždy len meme na internete. Sláva normálnemu Slovensku, pojebte sa vy grantové deti a kriedoví hrdí.